tancovať tancujú, tí, čo vedia spievať, nespievali momentálne. My vieme jazdiť na auto. Áno, my čo vieme šoférovať, tak rozprávame teraz. Tak poďme šoférovať a dovidenia. Nie, akú máme teraz tému? Tak ešte raz príjemné, dobré ráno. No akú máme tému? Dopravné značky. A bavili sme sa o pojme znevažovanie dopravných značiek, ale nie je to problém nás vodičov, ale skôr je to problém tých, ktorí tie značky na tie cesty umiestňujú. Máme pripravenú jednu ďalšiu ukážku, ako to vyzerá, keď nie vždy za súlade so zákonom, ale môže byť aj proste tak dosť necitlivo umiestnená dopravná značka, ktorú som ja objavil v obci Kriváň. Máme pripravenú ukážku, ako to vyzerá. No pozrite sa, v smere jazdy sú po obidvoch stranách cesty umiestnené dopravné značky výstražné. Ja chápem ako snahu orgánu, ktorý to rozhodol, že upozorniť, aby tie značky upozorňovali, alebo boli zvýraznené a upozorňovali vodičov na to, že je tá zúžená vozovka, je tá škola a tak ďalej, aby si naozaj dávali pozor. Pán Bazovský, kľud, malé prerušenie vášho vysielania, nech sa páči. To je od nás a žiaden strach. Ďakujeme. Pokračujte ďalej. Čo dobre, že nemáš nejaký revolver, že? Ale... No pozri, čo to je, ja neviem. Normálne sa mi ruky roztriasli. Ďakujeme, že jazdíte zodpovedne. Ružoví kukláči. Wow. 15 eur. Kam odišiel? Nevráti sa ešte naspäť? Neviem, nevenujme sa tomu. No dobre, takže ako... To tak ja ďakujem, že ma takto odmenili, no a však predpokladám, že keď budete jazdiť aj vy zodpovedne, možno vás tí kukláči niekde načápou, ale dúfam, že vás neprestrašia tak ako mňa teraz. No dobre, poďme pozrieť na tie... Čo to sme mali vlastne tie dopravné značky. No máme, v súvislosti s týmito značkami máme pripravenú teda ďalšiu ukážku, že prečo to vlastne je tak.